Vieš, aký vianočný dáček poteší tvojich blízkych najviac? No predsa ten, ktorý vyrobíš ty sama ručne. A ja mám vďaka Noezom pre teba jeden rýchly tip. Čo tak uhačkovať podnos a podšálky pre svojich blízkych? Tento návod je naozaj jednoduchý a zvládne ho aj začiatočník. Na začiatok pevným okom obhačkuj celý tento spodok tohto podnosu, takisto budeš postupovať aj pri malých podšálkach, ale to si ukážeme až na konci videa. Pri konci to odstrihni a zauzli uzlíkom, aby sa ti to nerozpadlo. Potom si zahačkuješ tieto prebytočné šnúrky takýmto spôsobom. Takže teraz ideme robiť krátky stĺpik dookola celého kruhu. A ako som spomínala, kruh má 64 dierok a preto budeme do každej 8 dierky pridávať po 2 krátke stĺpiky. To znamená, že urobíš 7 krátkych stĺpikov a do toho 8. urobíš také rozšírenie. Je to kvôli tomu, aby sa ti pekne potom ukazoval vzor neskôr, aby to nebolo príliš úzke. Je na tebe, kedy začneš robiť to rozšírenie, ja to robím vždy hneď po druhom vlastne očku, kde som dala po 2 krátke stĺpiky, teraz idem teda robiť 7 krátkych stĺpikov bez teda rozšírenia, no a teraz ide ten 8 a tam urobím 2 krátke stĺpiky. No a takto pokračuješ dookola celého kruhu aj s tým pridávaním, ktoré sme si povedali, no a vďaka tomu potom získaš rozšírenie na 8 miestach, tak ako ti teraz ukazujem. Týmto spôsobom ukončíš každý jeden rad, ktorý začneš. Takto si prevleč slučku, no a do srdiečka vpichujeme. Teda to znamená, že dovnútra týchto vejčok, nie za horné nitky, pretože je to takto pevnejšie a aj vzor samotný bude oveľa krajšie vyzerať. Takto si to prevlečieš a urobíš krátky stĺpik a ideme vlastne na samotný vzor teraz. Vzor je veľmi jednoduchý a spočíva v tom, že dáš 2 krátke stĺpiky, vynecháš jedno očko a znovu spravíš 2 krátke stĺpiky a takto to striedaš až dookola celého kruhu. Nezabudni si to po prvom rade takto popripláčať, pretože už to je samotný prvý rad, takže aby bol už tak do vrchu ako stena vytvorený. No a tu si to ideme ukázať. Dala som 2 krátke stĺpiky, jeden teraz vynechám a opäť do ďalšieho očka, ale teda do toho Včka, do srdiečka, vpichujeme zase 2 krátke stĺpiky. Takto to spravím, no a opäť vynechám jeden celý krátky stĺpik. A takto pokračuj úplne dookola celého. Je to naozaj veľmi jednoduchý vzor, používaš iba krátke stĺpiky, vždy jeden vynecháš a urobíš 2. Pokiaľ sa ti video páči, prosím nezabudni dať odber alebo srdiečko, veľmi sa tomu poteším, alebo ho zdieľaj so svojimi blízkymi. Tak už sa nám rysuje stena. Teraz si to opäť ukončíme rovnakým spôsobom ako rad predtým, pretože som vravila, že sa budeme ukončovať vždy na rovnako. Teraz vlastne pri každom tom rozdvojení do tej ľavej časti ideš robiť ďalšie rozdvojenie. Takže pekne nám to takto vychádza, keďže máme párny počet, takto si to navleč a znovu ideš 2 krátke stĺpiky, ale do tej vlastne ľavej časti toho predchádzajúceho rozdvojenia. Takýmto spôsobom sa ti bude pekne vytvárať taký šikný vzor a bude to vyzerať naozaj pekne. Čiže opäť jeden krátky stĺpik vynecháš a do tej ľavej časti dáš 2 krátke stĺpiky a takto to robíš po celom obvode. Spojenie a nadpojenie ďalšieho radu ti ešte idem ukázať posledný krát a robíš tých radov toľko, koľko uznáš za vhodné, teda podľa toho, aký vysoký chceš mať podnos. Ja budem robiť tento rad už ako posledný, pretože ja nechcem mať podnos vysoký, chcem, aby bolo do neho pekne vidieť, keď budem servírovať kávičku alebo čaj pre svoju návštevu. Ak už ani ty nebudeš pridávať žiadne rady, tak na konci som sa rozhodla, že dáme pevné oko. A teda takto po celom obvode správ pevné oka kvôli tomu, aby sa ti spevnil tento vrch toho podnosu a zároveň to vyzerá aj pekne. Dávaj si jedine pozor, aby si vyťahovala dostatočne očka, pretože keby si to robila veľmi na úzko, tak sa ti začne zužovať ten vrch a to nechceme. No pozri, podľa mňa to vyzerá naozaj veľmi pekne a takto to je dokola celého. Následne si špagát odstrihni a ukončí takýmto spôsobom, kde pekne skováš vlastne celý vzor.
No a pre tých, ktorí by už nechceli pokračovať, lebo niektoré podnosy sa robia aj bez rukovetí, alebo si niekto dokupuje koženkové, to už je vec vkusu, takže by v podstate mohol byť už aj koniec, ale ja som vám pripravila aj verziu s háčkovanými uškami, tak ešte počkaj. Takže je to veľmi jednoduché, zvol si ktorýkoľvek miesto, kde začneš, pretože robíš prvé uško a urob si takýchto 12 reťazkových očiek. A bude to stačiť, ver mi, na to, koľko potrebuješ to chytiť do ruky. Ak by niekto chcel samozrejme dlhšie uška, tak spraví tých reťazkových očiek viacej. Len nezabudaj na to, že oni sa trošku rozšíria tým, že ešte budeme im pridávať taký ozdobný lem. Teraz som vynechala vlastne 6 očiek medzi týmto uškom a do 7. som to vlastne ukončila. No a aby sme to spevnili a trošku ozvláštnili, tak som zvolila tento môj obľúbený ozdobný lem, ktorým si to takto pekne obháčkuješ ešte samotné to uško, aby bolo teda pevnejšie. Môžeš zvoliť aj obyčajné pevné oko a zjednodušiť si to, alebo to jednoducho obháčkovať krátkym stĺpikom, je to len na tebe. Tento ozdobný lem je naozaj efektívny, vyzerá naozaj krásne na všetkom, dokonca si ho môžeš použiť aj na obháčkovanie samotného podnosu. Fantázii sa medze nekladú, takže je to len na tebe, budem sa tešiť za akékoľvek alternatívy. Verím, že som ťa dostatočne inšpirovala, pokiaľ sa rozhodneš aj ty vytvoriť takýto krásny personalizovaný darček, nezabudni nás na sociálnych sieťach označiť, tak moju maličkosť ako aj Noezone. Budeme sa veľmi tešiť vašim podnosom a podšalkám a vašim verziám. Tak finišujeme podnos, dúfam, že sa vám páči, môžete si zvoliť akýkoľvek samozrejme iný vzor a pokiaľ vás zaujíma aj ako uhačkovať alebo teda obháčkovať samotné podšalky, tak si pozri ešte zbytok tohto videa. Keď prídeš do poslednej dierky, vlastne tam, kde si začínala, povytiahni, odstrihni. No a keď to prevlečieš na druhú stranu, tak to nezabudni poriadne zaviazať aspoň 2 uzlíkmi na tej druhej strane. No a následne len jednoducho zahačkuj zbytok tohto špagátu, buď si na to zober kúpu ihlu, alebo teda tenším háčikom. No a oproti nezabudni spraviť úplne rovnaké uško, treba si vypočítať, aby medzi tými boli rovnaký počet očiek. Môžeš použiť takéto označovače a presne oproti si vytvoriť rovnaké uško na podnos, aby sa ti to prenosilo. A blížime sa do úplného finále, ak to si teda počkal aj na obháčkovanie podšálok, tak takýmto spôsobom, rovnako ako pri veľkom dne, použiješ pevné oko na obháčkovanie. Je to kvôli tomu, alebo teda ja to osobne robím kvôli tomu, aby nebolo vidieť vlastne tie dierky. Mne sa to osobne nepáči, keď sa to robí samotným krátkym stĺpikom, takže pokiaľ to niekomu vyhovuje, tak môže tento krok vlastne vynechať. Takto jednoducho vlastne ukončíš samotný rad s týmito pevnými okami, tak aby to vyzeralo ako keby nemalo konca. Teda nebude vidieť ani začiatok, ani ten koniec. Tak toto prevlečieš, na druhej strane len urobíš uzlík, aby sa ti to nerozpadlo. No a tie prebytočné špagáty sa neboj, budeme zahačkovávať. No a teraz idem robiť krátke stĺpiky, keďže týchto dierok na 10 cm dne, alebo teda počálke je 12, tak urobila som do každého 4. očka po 2 krátke stĺpiky. Opäť robíš toto rozšírenie kvôli tomu, aby sa ti to nezačalo zužovať, keďže potrebuješ to urobiť ako keby také ploské a nechceš tomu urobiť vlastne steny. Ale pri tom obháčkovaní toho prvého radu je toto veľmi dôležité, takže to určite nevynechaj. Začnem teda háčkovať krátke stĺpiky 3. Do každého očka teda po jednom a do toho 4. daj až 2 krátke stĺpiky a takto pokračuj po celom obvode až ku koncu, pekne ti to vyjde. No a máme takmer hotovo. Takýmto spôsobom ako pri veľkom kruhu to pekne celé zaháčkuj, poprevliekaj na druhú stranu, prebytočný špagát poskovávaj, odstrihni, čo tam nemá byť. No a budeš to mať úplne krásne, nemusíš sa báť, pridaj prípadne nejaké štítky alebo čokoľvek. Ďakujem, že si to pozerala až do konca. Ak sa ti takéto podrobné návody páčia, nezabudni mi dať like a odber, budem sa veľmi tešiť aj na budúce.